Ahoj. V lete si behala bosá po tejto tráve, nič si nevadilo. Vidím, že tento rok to nebude. Lebo ešte to tak nevnímala, no. Že? Aha, tu je tá malá Bögötaliga. Nie si, že? No, nejde si zaskákať. Nie? No, ukáž nejaké dobré kotrmelce. Alebo saltá. Čo, neboj sa, bude dobre spať aspoň, ne? Že? Lianka, poď. Lili. Lili, tu som. No. Keď nebudeš poslúchať, tak zatrest ťa ocino bude prebalovať. Že? Jak sa jedno takéto dieťa môže bať?